Lidl je líder nízkych cien, preto už od piatka morčacie dolné stehná so zľavou až 32% iba 2,69 za kilogram. Pomaranče lacnejšie až o 56% len 95 centov za kilogram z Lidl Plus. A prošúto krúdo sušená šunka krájaná iba 1,87 € za kus pri kúpe dvoch kusov z Lidl Plus. Získajte neodolateľne odolné poháre Roma. Nazbierajte 5 nálepiek a vyberte si sadu pohárov so zľavou až do 70%. Lidl, správna voľba.